Čo je vlastne takým modelom požehnania, také žehnajúcej modlitby? Vlastne začiatok tej žehnajúcej modlitby máme aj tu na tomto hesle. Je to z knihy Numeri, kde Boh dal príkaz Mojžišovi a cez Mojžiša Áronovi a jeho synom. Pán hovoril Mojžišovi, povedz Áronovi a jeho synom, takto budete žehnať Izraelitov. Nech ťa žehná Pán a nech ťa chráni. Nech ti Pán ukáže jasnú tvár a nech ti je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a daruje ti pokoj. Tak nech vkladajú moje meno na Izraelitov a ja ich požehnám. V origináli Svätého písma je, že tak nech vkladajú meno na Izraelitov a ja ich požehnám. Teda nejde iba odrieknutie formuly, ale ide položenie Božieho mena na Izraelitov, na deti, na synov, alebo na iných ľudí, aj dospelých. Teda to Božie meno vkladáme na nich s tým, že v nich aj prebúdzame živú vieru svojim svedectvom, svojimi snahami ich priviesť bližšie k Pánovi. V rodine je to, povedzme, spoločná modlitba, návšteva nedeľných bohoslúžieb, svedectva viery, čítanie si zo Svätého písma, proste všetko, čo napomáha tú vieru tým deťom, vysvetľovanie, človek môže vycítiť ich otázky, nemusia sa ani vyložene pýtať, viesť dialog s nimi, aby sa pýtali, byť ústretoví, aby sa mohli to svedectvo viery odovzdať a teda takýmto svedectvom viery na nich vložiť to meno Božie. V Starom zákone vieme, že to bolo, a tak je to aj v originále, bolo meno Jahve. Čiže originálne to znelo, nech ťa žehná Jahve a nech ťa chráni. Nech Jahve rozžiari svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech Jahve obráti svoju tvár k tebe a daruje ti pokoj. To meno Jahve oni si nesmierne vážili. To bolo veľmi vážené meno a hocikedy sa neopakovalo. Takže pri tomto požehnaní, ktoré konali kňazi, Áronovi synovia, tak to meno si skutočne veriaci Izraeliti aj uctili, teda brali ho vážne a to meno potom aj sa snažili odovzdať svojim synom, mali tie rozličné obrady, sviatky, pri ktorých aj niekoľkokrát do roka putovali do Jeruzalema a to nebolo také ľahké v tedajšej dobe. Nemali auta, nemali lietadla, nemali ani bicykle a putovali do Jeruzalema. To bola veľká obeta a to sa do nich vtlačilo už potom do ich vedomia, najmä keď brali teda už aj deti, keď mali nejaké obrady, nejaké zvyklosti. Otcovia vysvetovali deťom, že o čo ide. Otcovia brali svojich synov do synagóg a priučali ich všetkému, čo bolo treba. Tam sa to teda takto bralo zodpovedne. Otcovia skutočne mali veľkú autoritu. A tak otcovia nasledujúc tých kňazov, potom oni pokračovali v tom aj doma a vkladali to Božie meno na svoje deti a Boh ich potom požehnával. Boli samozrejme aj obdobia úpadku, a o čom si tiež povieme. Ale ak tie deti boli učenlivé a brali to vďačne a zvážili si svojich rodičov, tak potom Boh aj im dával veľké požehnanie. Boh to vyjadril v štvrtom Božom prikázaní. V knihe Deuteronomium je to takto zaznačené. Cti svojho otca a svoju matku, ako ti prikázal Pán, tvoj Boh, aby dni tvojho života dlho trvali, aby sa ti daril na zemi, ktorú ti dá Pán, tvoj Boh. V opačnom prípade sa môže vytvoriť trhlina odsúdenia medzi rodičmi a deťmi, do ktorej veľmi rád vstupuje diabol, aby škodil
a spôsobil bolesť. Alebo môže cez neprávo z rodičov nastúpiť prekliatie. Mojžiš to zaznačil takto v knihe Exodus. Pán volal, pán je milostivý a láskavý Boh, zhovievavý, veľmi milostivý a verný. On preukazuje milosrdenstvo tisícom, odpúšťa neprávosť, zločiny a trest, hriech, ale nič nenecháva nepotrestané. On navštevuje vinu otcov na deťoch a detných deťoch až do 3. a 4. pokolenia. Veľké viny rodičov, nazvané v písme nepravosťami, alebo zločinmi, alebo ohavnosťami, spôsobujú tieto trhliny v rodine alebo v rode, do ktorých vstupuje diabol, aby škodil nielen samému vinníkovi, teda povedzme tomu rodičovi, ale aj jeho deťom, alebo aj vnukom, prípadne ďalším príbuzným. A tu ide o prekliatie, o ktorom už pár slovami niečo povedal a napríklad to veľmi pekne ukázal páter Leopold. Takže treba to brať vážne a je možné veľa v tomto smere napraviť tým, že robíme to zástupné pokánie. Ale v tom prípade musíme byť naplno obratení k Pánovi, aby sme si mohli dovoliť vstúpiť do tej trhliny, v ktorej je diabol a vytlačiť ho stadiaľ v mene Pána Ježiša a priniesť tam to oslobodenie, to uzdravenie, aby tam naplno vstúpil aj Duch Svätý. To je krásna úloha, takto zmierovať, takto oslobodzovať. A je to určite úloha v prvom rade tých autorí. Čiže zase úloha predovšetkým otcov a potom matiek. Alebo otcov spolu s matkami. Preto aj matky by sa mali v prvom rade modliť za obratenie svojich otcov, ak otcovia sú vzdialení, a snažiť sa napraviť ten pomýlený model rodiny, kde hlavou rodiny je matka, tou duchovnou hlavou, a otec je tam iba na to, aby jej pomáhal a aby zarábal, nosil peniaze, ale nie na to, aby viedol rodinu. Toto treba skutočne u nás napraviť na Slovensku, lebo ak to bude takto ďalej ísť, tak nebudeme veľmi požehnaní. Nebudeme tou požehnanou krajinou, ktorá má priniesť to požehnanie ďalším národom Európy. No tak teraz pár slov by sme si mohli povedať o dedičstve otcov. Už z toho, čo sme si tu povedali a čo hovorí aj páter Leopold, vidíme, že otcovia sú skutočne nositeľmi toho Božieho požehnania a toho najcennejšieho pokladu, najcennejšieho požehnania, ktoré nám Boh dal, to je tá živá viera a tá zmluva, ktorú Boh uzavrel s nami, ktorú oni prenášajú z generácie na generáciu, lebo Boh preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu. A pretože pamätá na tú svoju svätú zmluvu, tak chce byť verný a chce znovu a znovu požehnávať a chce znovu a znovu preukazovať milosrdenstvo. Preto treba odovzdávať z generácie na generáciu to dedičstvo otcov. Ale to dedičstvo otcov chápeme ešte v tom druhom význame, tom takom ušom, ktoré tiež naznačil páter Leopold, že Boh uzatváral určitú tie zmluvy najprv s Abrahamom a pred ním ešte možno s Henochom, s Lótom, aj s Adamom a Evou, dá sa povedať. Ale osobitne potom s Abrahamom, keď už ľudstvo celkom odpadlo a už keď už nebolo tých pravých ctiteľov pravého jediného Boha, tak Boh si vyhliadol Abrahama, pritiahol bližšie k sebe, zjavil sa mu a priviedol Abrama, najprv také meno mal, k živej viere v neho. A uzavrel s ním potom zmluvu a dal mu prisľúbenie, urobím z teba veľký národ a v tebe budú požehnané všetky národy zeme.
a dám ti krajinu Kanán, ktorá preteká mliekom a medom. Takže toto Pán Boh potom aj plnil, aj keď s tými ťažkosťami, ako tiež naznačil Pater Leopold, že ani Abraham nebol celkom verný, aj on bol iba človek a tiež sa potkol, ale napriek tomu bol veľmi šlachetný a veľmi trpezlivý a vytrvalý, že vytrval na tej ceste s Pánom a nevrátil sa späť. Aj keď to nebola taká pohodlná cesta, nebol to taký pohodlný život, ako mal Háranie, ale bol to život plný strasti, ťažkosti. Ale on na ňom pokračoval. Takže je to Abraham, zmluva s Abraham, potom zmluva s izraelským národom pod vrchom Sinaj, na čele ktorej bol Mojžiš. No a potom tie zmluvy sa ešte obnovovali, najmä po úpadkoch, obdobiach úpadku. A prišiel Pán Ježiš, slúbený potomok Abraháma a Dávida. A s ním, alebo skrze neho Pán Ježiš, skrze Pána Ježiša, Boh uzavrel znovu s nami zmluvu za pomoci apoštolov, zástupcov celého ľudstva, ktorí boli vo večeradle. A dal nám novú a večnú zmluvu, keď povedal, toto je krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Samozrejme, že k tomu všetkému patrí aj to ostatné. Viera v Pána Ježiša, sväté evanjelium, apoštolský úrad cirkvi, prenesený potom na biskupov, kňazov, cirkev, Boží ľud, to všetko k tomu patrí a takto sa to prenášalo cez cirkev a cez nástupcov apoštolov z generácie na generáciu. A k nám to prišlo v 9. storočí, teda naplno v tej plnej miere, že vtedy Boh zbudil šlachetné srdce v Rastislavovi, ktorý mal živú vieru ešte pred príchodom svätého Cyrila Metoda. Už predtým samozrejme boli kresťania u nás, boli tu rôzni misionári, aj horliví misionári, ktorí s horlivosťou ohlasovali Božie slovo. Bol tu napríklad iroškovský misionár už v 8. storočí, možno aj v 7. storočí, koncom 7. storočia. Potom tu bola misia bavorských misionárov koncom 8. storočia a najmä v prvej polovici 9. storočia. Títo misionári, určite mnohí boli horliví, ale mnohí boli ovplyvnení tou vtedajšou politikou bavorského kráľa, alebo teda východofranského kráľa a politikou, cirkevnou politikou ich biskupov. Oni nechceli stratiť našich predkov. Chceli, aby boli stále v závislosti na nimi, pod nimi. V závislosti na nich. A preto slúžili vlastne bavorskému kráľovi a tým biskupom svojim a neurobili potrebné, čo bolo treba potrebné urobiť, aby to evanjelium bolo hlásané primerane našim predkom, ich kultúre, ich jazyku. Takže ťažko sa im to prijímalo našim predkom, mnohému nerozumeli a tak Rastislav cítil, že treba v tejto oblasti urobiť nápravu, lebo videl, že dôsledku to trpí národ. Nie na takej duchovnej a morálnej výške, ani kultúrnej výške, ako by mal byť. A tak sa obrátil najprv na pápeža svätého Mikuláša I. roku 861 pravdepodobne a žiadal od neho, pošli nám muža, biskupa a učiteľa, čo by nás napravil všetkému a ktorý by nám riadne vysvetlil našu kresťanskú vieru. Ale svätý otec Mikuláš I. nemal takého, ale dovolil im, že ak chcú, môžu sa obrátiť na byzantského cisára Michala III. A Rastislav spočiatku váhal, pretože to bolo veľmi riskantné, vedel, že si rozhnevá východofranského kráľa a nemeckých biskupov, ale
dostal od Boha vnuknutie, zvolal kniežiacu radu a rozhodol sa. A poslal, vyslal posolstvo k Michalovi III. Bolo to roku 862 a to si budeme pripomínať na budúci rok osobitne. Možno, že tento rok 862 bude vyhlásený aj za rok Rastislava, ktorý bol naozaj svätý muž, veľmi šlachetný a veľa obetoval, pretože Nemci sa mu potom aj pomstili. Vieme, že roku 870 za pomoci Svetopluka ho zajali, uväznili, pol roka držali v uväzení a potom v novembri bol súdený v Regensburgu a tam kniežaca rada pod predsedníctvom kráľa Ľudovita Nemca ho odsúdila na trest smrti. A Ľudovít Nemec cítil, že to je veľmi nespravodlivé, že je to čosi nepekné, nešlachetné, lebo išlo tu o politickú hru, tak mu to zmiernil a zmenil ten trest smrti na trest oslepenia. Takže potom Rastislav bol oslepený a ďalšie roky potom prežíval v niektorom kláštore v Bavorsku, ale je dosť možné, že bol aj vyslobodený, že dostal sa k svojim blízkym. A že potom zomrel podľa niektorých náznakov jedného dokumentu v roku 877. My sme o tom napísali aj knihu a vydali teda knihu Zabudnutý kráľ Rastislav a jeho dielo. Táto kniha mala veľmi peknú odozvu aj u našich biskupov, lebo asi 3/4 biskupov, ktorým som im poslal, mi poslali pekný list ďakovný a z tej 3/4 polovička mi napísala taký podrobnejší list, kde pekne reaguje na to, má peknú odozvu na túto knihu. Tak pán biskup to napríklad mi napísal, že je to ako objav, to, čo ste napísali, čo ste vydali. Áno, je to ako objav, lebo doposiaľ takýto životopis nebol vydaný, je to prvý životopis v slovenčine, v češtine tiež takýto životopis nebol vydaný, len nejaké vedecké štúdie. A je to kniha, na ktorej sa môžete aj poučiť, aj povzbudiť a ktorá nám dáva víziu aj do budúcnosti. Takže to vám veľmi odporúčam. Aj pán kardinál Korec mi pekne poďakoval za túto knihu. Takže toto by som vám tak na záver chcel teda odporúčiť. Ak chcete dobre poznať aj teda to naše dedičstvo otcov v tomto duchu, aký to má zmysel, lebo Boh si veľmi váži, keď sme vďačné deti svojich otcov. Tých prvých osobitne, ktorých on vzbudil ako svoje nástroje, aby nám darovali živú vieru a základy cirkvi a základy aj nášho národného života. Týchto si osobitne cení. To sú jeho apoštoli. To sú tí apoštolskí otcovia. Svätý Cyril a Metod a potom apoštolský král Rastislav, ktorého pravoslavní aj svetorečili, takže oni ho nazývajú Svätý Rastislav, Svätý apoštolský kráľ Rastislav a potom tí ďalší, Svätý Gorazd a ich spoločníci. To nie je maličkosť, lebo cez nich sa kresťanstvo dostalo všetkým slovanským národom a to bola polovička Európy. Takže dá sa povedať z hľadiska toho, čo oni urobili, Svätý Cyril a Metod a to, aký to malo požehnané pokračovanie, tak urobili najväčšie misijné dielo v Európe, že sú právom nazývaní za apoštolov Slovanov a spolupatrnou Európy. A na to mal veľkú zásluhu, alebo hlavnú zásluhu knieža Rastislav, alebo kráľ Rastislava.